Volám sa Attila Nemet a som partnerom distribučnej siete Metabond. Pozrite si testovaciu ukážku. Účinky Metabondu z ušľachťovača kovových povrchov viem predviesť na tomto testovacom stroji. Jeden 250W elektromotor pomocou klínového remeňa poháňa vonkajší krúžok ložiska. Na tento vonkajší krúžok ložiska pritlačím jeden palček ložiska pomocou malého zveráka. V prvom kroku predvedem test bez oleja na sucho, neskôr olejovú vaničku naplním olejom a tak zabezpečím mazaciu látku pre súčiastky. V treťom kroku do toho oleja pridám Metabond. Výsledok testu budeme vidieť na ampermetri, keďže trenie vyžaduje väčšiu energiu ako aj na silometri, a to, že pri koľkých jednotkách záťaže sa zničia súčiastky. Takže v prvom kroku si pozrieme test na sucho. Pri hodnote 2,5 sa súčiastky stavili. Je dobre viditeľné, že súčiastka sa spálila. Pri triedení v prípade kovov teplota dosahuje až 1500 stupňov. Kovové súčiastky sa roztopia a uvoľňujú sa čiastočky. Čo odtiaľto chýba, sa nám napálil na vonkajší krúžok ložiska, to teraz je odstránením dole šmíglom. Én ezt most lecsiszolom. Súčiastku pootočím, aby sa podmienky testu zachovali. Do olejovej vaničky prilejem kvalitný motorový olej. Takto zabezpečím vhodné mazanie, ako v prevádzkových podmienkach. Mazacia látka sa dostane medzi trecie povrchy. Mazacia látka sa spálila. Súčiastky sa znehodnotili pri 5 jednotkách zaťaženia a mazacia látka bola spomedzi povrchov vytlačená. Stopa po upotrebovaní je pri väčšej záťaži menšia, je krajšia. Mazacia látka odvádzala trecie teplo, respektíve čiastočky z opotrebenia, ktoré stiahne zo svojho prúd oleja, tým je zabezpečená prevádzka súčiastok. Súčiastku ešte potočím pred ďalšou skúškou. Týmto budeme vidieť, že Metabond sa môže používať aj do nových zariadení. Samozrejme vonkajší krúžok ložiska znova očistím. Metabond z ušľachťovač kovových povrchov sa prilieva k čerstvému oleju. Jedna fľaštička obsahuje množstvo potrebné pre jedno osobné auto. Teraz pár kvapiek pridám k mazacej látke.
Metabond sa zmieša s mazacou látkou a tá slúži ako nosič metabondu na povrchy, kde sa vytvára trecí tlak a teplo ako katalizátor a vzniká chemické zušľachťovanie kovových povrchov. V našich zariadeniach s tým už máme skúsenosti a po 500 až 1000 km badáme stíšenie motora. Pri 5 jednotkách sa nám predtým zariadenie zničilo. Je viditeľné, že metabond zušľachťovačkových povrchov nám zabezpečí vhodné podmienky pre mazaciu látku. Ani pri dvojnásobnom zaťažení sa nezvyšuje odber prúdu viditeľný na ampermetri, takže už teraz šetríme energiu. S použitím metabondu sa zvyšuje životnosť zariadení až trojnásobne. 15 jednotiek na ukazovateli nám dokázalo zvýšenie životnosti trojnásobne. Zariadenia ošetrené metabondom fungujú dobre aj pri extrémnych podmienkach. Pri vozidlách sa za extrémne prevádzkovanie považuje studený štart, pretože podľa merania automobiliek jeden studený štart sa rovná 100 až 150 km teplej prevádzky, čo znamená toľko, že keď 1000-krát naštartujeme auto, na súčiastkách je aspoň 100 000 km opotrebenie, čo samozrejme na tachometri nevidí. Predvedieme ukážku na súčiastke, predtým ošetrené metabondom, ktorá bude momentálne bez akéhokoľvek mazania. Táto ukážka bude simuláciou prípadnej straty mazacieho oleja zariadení. Pri normálnom mazaní nám súčiastka zadrela pri 5 jednotkách, teraz však môžeme vidieť, že funguje pekne a ticho. Tak a teraz si pozrieme stopy po opotrebovaní, ktoré vznikli po ošetrení zušľachťovačom kovových povrchov pri viacnásobnom preťažení. Vidíme malý lesklý bod vysokej hladkosti. Veľmi hladký a mimoriadne tvrdý povrch nám zabezpečuje ideálne podmienky pre mazaciu látku. Tá je schopná navzájom sa dotýkajúce súčiastky oddeliť a mazacia látka sa môže uplatniť. Teraz si pozrieme opotrebované plochy. Pri prvej skúške na sucho je tu spálená stopa, drsná s hlbokým zádierom. Pri normálnom mazaní a väčšom zaťažení je už opotrebovaná plocha krajšia. Pri extrémnom preťažení v prostredí chýbal olej, po ošetrení povrchov metabondom je výrazne menšia stopa po opotrebovaní. Ďakujem vám za pozornosť.